dobrý deň, volám sa Jan Zvak a som jeden zo spoluzakladateľov spoločnosti ActiveStar. Firma ActiveStar bola založená na Slovensku a našim cieľom a víziou je, aby táto spoločnosť sa rozrastala veľmi rýchlo a expandovala po celej Európe a po celom svete. Našou víziou je pomôcť ľuďom zlepšiť si zdravie a fyzickú kondíciu, dostať sa na vyšší príjem a takisto získať finančnú slobodu tým, že si vybudujete pasívny príjem, ktorý vám bude chodiť pravidelne každý mesiac. Spolu to zvládneme. Rád by som vám predstavil v tejto podnikateľskej príležitosti produkty, s ktorými spoločnosť ActiveStar prišla na trh. Prvý výrobok je Active Mineral. Máme ho o 4 príchutiach: citrón, pomaranč, greb a zelený čaj. Je to unikátna zmes synergicky pôsobiacich minerálov a vitamínov pre celkovú výživu a odolnosť organizmu. Obsahuje všetky zložky, ktoré tu vidíte: vitamín B1, B2, B3, B6, B7, B9, B12, vitamín C, D, E v dennej dávke, ktoré telo pre svoje fungovanie potrebuje. Je tam lahodná chuť a maximálna vstrebateľnosť. Ďalší výrobok, ktorý vám chcem predstaviť, je ActiveCell. Je to unikátna zmes synergicky pôsobiacich prírodných látok a informácie o ich klinických štúdiách a skúsenostiach pri regenerácii buniek, tiež kmeňových buniek, pri podpore krvotvorby a pri posilňovaní imunity. Príchuť je pomaranč. Tento produkt obsahuje látky ako resveratrol, beta-glukán, acerola, echinacea, brusinka, kurkumín, zinok, kyselina listová, inulín, selen, vitamín B12. ActiveBot je to produkt zameraný na výživu kĺbov, príchuť malina. Obsahuje látku MSM, glukosamín, chondroitín, acerola, ovovital, vitamín D3, vitamín C a inulín. ActiveStart je to produkt na podporu energie, príchuť citrón. Obsahuje látky ako taurín, L-arginín. Efekt účinku je založený na objave, ktorý bol v roku 1998 ocenený Nobelovou cenou za medicínu a fyziku. Šizandra, kofeín, zelený čaj, kurkumín, acerola, inulín. Active Detox je to výrobok, ktorý je na detoxikáciu a dovýživenie organizmu. Zložky: acai berry, aloe vera, mladý jačmeň, chrom, spirulina, lapačo. A posledný produkt z tejto rady, nápojov, je Active 3, príchuť čokoláda. Takisto je to unikátna zmes synergicky pôsobiacich prírodných látok. Obsahuje účinné látky ako cordyceps, reishi, shiitake. Cordyceps, reishi sa využívajú tisícročia, hlavne teda v oblasti Číny a Japonska. Shiitake je vlastne veľmi dobrý produkt pri liečbe vredov, žalúdočných problémov a iných záležitostí. Takisto je tam zase acerola, inulín. Viac informácií o týchto zdravých nápojoch si môžete prečítať na našej internetovej stránke www.activestar.eu. Všetky tieto nápoje, ktoré sme hovorili, máme aj v cestovných baleniach, v sáčkoch, takže je možné ich predávať aj ako vzorky. Naše portfólio okrem zdravých nápojov tvoria aj produkty na filtráciu vody, potom bylinková kozmetická vazelina, spreje od bolesti, Active Nano Spray, máme takisto čaje, koktely na chudnutie a pripravujeme v pravidelných intervaloch nové produkty. Marketingový plán odmeňovania spoločnosti ActiveStar je na takých 3 úrovniach. Prvé, marža 40%, z toho čo predám mám 40% pre seba. Druhý stupeň provízie je spätná provízia od 0 do 25% z obratu. Záleží daný mesiac, na akej pozícii sa nachádzate, podľa toho dostanete spätnú províziu. Ako vidíte podľa tabuliek, je to od 300 do 16 000 bodov, od 5 do 25%. Do tohto obratu sa ráta váš mesačný obrat plus obrat celého vášho tímu. Ďalší stupeň provízie sú provízie už z obratu celého tímu vo výške od 1 do 3% podľa danej úrovne daný mesiac. To znamená, že môžete poberať provízie z celej spoločnosti, zo všetkých krajín, z ktorých spoločnosť ActiveStar bude podnikať. V spoločnosti ActiveStar môžete mať zaplatené niekoľkonásobne. To znamená, keď máte zákazníka, ktorý sa od vás bude pravidelných intervaloch brať produkty, máte pravidelný prísun peňazí. Pokiaľ zaregistrujete poradcu, ktorý bude aktívne pracovať, tak takisto máte stály prísun peňazí a to je ten pasívny príjem. Pasívny príjem je príjem, ktorý vám bude chodiť už aj v dobe, keď nebudete aktívne pracovať. Takisto prispievame aj na vaše vlastné auta vo výške od 50 do 800 eur, záleží podľa danej pozície, daný mesiac, alebo môžete získať svoje vlastné auto podľa vlastného výberu bez akýchkoľvek akontácií a splátok
Samozrejme treba splniť podmienky, viac o tých podmienkach sa dočítate na našej internetovej stránke. Takisto sa snažíme a chápeme, že vzdelávanie a podpora od nás ako od spoločnosti je veľmi dôležitá, preto organizujeme pravidelné firemné semináre, máme vzdelávací program na svojom vlastnom e-shope, kde sa môžete dočítať všetky potrebné informácie k tomuto podnikaniu. Máme videoškolenia, nahrávky a školiace materiály a takisto systém práce, ktorý stačí nasledovať, všetko je vymyslené, stačí nasledovať inštrukcie. A tu sú výhody spolupráce s spoločnosťou ActiveStar. Dostanete obchod na kľúč, máte možnosť cestovať, je tu časová sloboda, organizujeme pravidelné dovolenky, máte možnosť získať tie príspevky na vaše vlastné autá, je tu potenciál neobmedzeného príjmu, motivačné odmeny, dávame rôzne veci na podporu predaja, môžete si vybrať ľudí, s ktorými budete pracovať, to sú veľké veci. A posledné, čo vám chcem povedať, ak vás naše video zaujalo, kontaktujte človeka, ktorý vám toto video posunul, alebo nás kontaktujte mailom alebo na našich internetových stránkach. Prajem vám pekný život.